Podozrivého muža nasnímala bezpečnostná kamera, tvári sa ako bežný zákazník, v ruke drží košík a zároveň aj 2 tašky. Chodí okolo regálov a vyberá rôzny tovar. Ten však neukladá do košíka, ale priamo do tašiek. Keď sme kolo neho, už mal veci v taške, akože... Pretože to taký zákazník, by som povedala, taký nakupčí. Na predajni bolo dosť zákazníkov aj zamestnancov. Muž na zázname si však z toho ťažkú hlavu nerobil. Nik ho ani nepodozrieval. Až počase si pani za pokladňou všimla, že kávu, ktorú mal v ruke, si šikovne ukryl do tašky. Keď ho upozornila, tváril sa, ako by sa nič nedialo. Išiel preč, už mal prázdny košík. Muž s tovarom naloženým v 2 igelitových taškách bez zaplatenia odišiel. Nezastavili ho ani zamestnankyne predajne, keď ho žiadali, aby tovar vrátil. Muž sa dopustil priestupku proti majetku, za čo mu hrozí pokuta až do výšky 331 eur. Až potom, ako odišiel, si prehrali kamerový záznam. Na ňom odsledovali každý pohyb podozrivého muža. Zistili, že v taškách si neodniesol iba kávu, ale poriadne bohatý nákup za desiatky eur. Tu sme tak potom prešli za ním, tak čo ako 70-75 eur. Sme boli zrození z toho. 70 eur to je celkom slušné. No, celkom slušne. Žiadame divákov, ktorí majú informácie k stotoženiu podozrivého, aby kontaktovali políciu buď na číslo 158 alebo na obvodnom oddelení. Z Prešova Daniela Jureková, televízia JOJ.